Sociálne médiá sa oficiálne stali hlavným zdrojom správ medzi Američanmi prvýkrát v histórii. Nedávna celosvetová štúdia odhaľuje, že úžasných 54% Američanov si teraz získava správy zo sociálnych médií. To je nárast oproti 50%, ktorí sledujú spravodajstvo v televízii. Tento posun predstavuje veľký zlom pre americké mass-média podľa Inštitútu Reuters pre štúdium žurnalistiky. Bývalo zvykom, že správy v televízii prilákali oveľa väčšie publikum. Takže toto naozaj ukazuje, ako sa veci menia. Štúdia jasne ukazuje, že čoraz viac ľudí opúšťa staromódne médiá. Namiesto toho sa obracajú na podcasty alebo sledujú tvorcov obsahu na YouTube a TikTok. Viete, tých, ktorých nazývame influencermi. Vezmime si Joea Rogana ako príklad. Jeho podcast zaznamenal veľký nárast počas kampaní na americké prezidentské voľby 2024. Tento druh obsahu, kde ľudia komentujú správy, je tiež veľmi populárny v krajinách s mladšou populáciou, ktoré sú aktívne na sociálnych sieťach, ako India, Brazília, Indonézia a Thajsko. Keď sa ich opýtali, odkiaľ získavajú správy, viac ako tretina ľudí, 36%, uviedla Facebook, 30% si vybralo YouTube a približne 20% každý Instagram a WhatsApp. TikTok mal 16% a X, predtým Twitter, 12%. Zaujímavo, nie veľa ľudí používa chatboty ako ChatGPT a Gemini na správy, hoci viac mladších dospelých do 35 rokov ich skúša. Celá táto štúdia je založená na prieskume 100 000 ľudí. Ďalším prekvapením je, že takmer polovica ľudí vo Veľkej Británii, 46%, tvrdí, že sa úplne vyhýba správam, čo je najvyšší percentuálny podiel v akejkoľvek krajine. A tu je ďalší zaujímavý údaj. Od čias, keď Elon Musk kúpil Twitter, počet používateľov s pravicovou politickou orientáciou vzrástol z 10% v roku 2021 na 15%, zatiaľ čo tí na ľavej strane zaznamenali pokles 17% na 14%. Uistite sa, že ste zapli oznámenia, aby ste dostávali viac správ priamo do svojho inboxu.